Petruška, na tvoj príchod si musíme pripiť. Aspoň nám tie babkine delikatesy pôjdu lepšie dolu krkom. Bože, ale zase hovoríš o maminom jídle s takým odporom. Sekundičku, o chvíľku nakladám. Áno, mami. Slovo odpor nadobudne svoj význam, až keď ten plivajs uvidíš na tanieri. Ďakujem, oci, tak na zdravie. Už sme tu! Na zdravie. Prepáčte, zime je skáme, ale normálne prípustku som si musel vybaviť, bo teraz máme toto pravidla. Jaké pravidla? Prísnejšie. Hej, toto prísnejšie pravidla máme tam. Tak. Ahojte. Aspoň si sa mohol prezliecť. Sedieť pri stole s fízlom mi na chuti nepridá. Oci, ako keby ti niekedy chutilo to, čo babka navarila. A Peťuška, a ty čo robíš vlastne v tej Bratislave? Vraj si zmenila zamestnanie? Áno. Počkej. Teraz robím projektovú manažérku eventovej agentúry. Projektovú manažérku? A to je čo? Hovor po slovensky. Bože, oci. Každý vie, čo sa robí v eventových agentúrach, aj čo robia manažéri. Ja nie som každý. Dobre, ja neviem. Dobre. Organizujem pre klienta rôzne party, oslavy, team buildingy, no proste, čo treba. Sluchaj, to by si mohla zmanažovať toto Kristíny pre malého Jergúška. Ale Viki to zvládne aj bezo mňa, veď ona je šikovná. Tak, nech sa páči. A je to hotové. Koložvárska. No. Vyzerá to výborne. Áno, len si dajte. Je to mamin delikatesný recept. Nebyť Mirky, tak dávno by som s varením skončila, ale ona trvá na tom, aby som varila. Áno, mami, pretože ti to pomáha. Máš lepší tlak ako ja v puberte. Ale mne to nepomáha. Mne to škodí. Ja z tohto blivajzu z týchto pomí dostanem normálne žlčníkový záchvat. Mil, prestaň, čo rozprávaš? Nechaj ho. Ak to chutí, ako pomíje, tak ja variť nemusím a ani nebudem. Musíš a budeš, mami.